Dnejší dopravný servis 0800 800 444. Vianočné Pexeso. Tú najštedrejšiu súťaž v slovenskom éteri vám prináša Tesco. Tesco. Všetko pre krajšie Vianoce. Vianoce sú a my zas darčeky chystáme len pre vás. V každej kuli jeden raz získaš a uháňeš váš. Vianočné Pexeso. Vianočné Pexeso. Iba na Expresse. Ja som vám hovoril, že to môže prísť naozaj kedykoľvek a prišlo to. Po 11. pár minút ideme hrať Pexeso, volajte hneď a zaraz 02 54 65 47 47 alebo 02 54 65 47 07, to sú naše dve linky. 42 gulí, ešte stále 15 cien. A 14.